Vráť sa z mojej dielne! Nech ťa tu viac nevidím! Toto mi nepatrí. Ako? Čo? Aké si vrece? Vrece? Čo je v ňom? Šaty. Ľudské šaty. Pomýlil som sa. Vráť mi to vrece. Nevrátim. Na čo ti bude? Hoď ho nazad. Nehodím. Čertík môj, kučeravý, diabli môj zlatý, no tak vráť ho naspäť. To vrece nepatrí ani tebe, ani na zem. Ani ja sem nepatrím. Je mi tu zima a chcem nazad domov. To si mi hoď z hlavy. Peklo sa pod tebou raz a navždy zatvorilo. Tak si nechám aspoň toto vrece. Vieš? Tak. A nedám. A nevrátim. A teraz utekajme. Utekať? A prečo? Pred hentým. Netreba. Ten si za nami netrúfne. To je tak. Keď sa už raz dotkneš zeme... Nesmieš sa navrátiť. Nikdy. Kto to bol? Lucifer. Môj pán. A vládca. A ochránca. A otec. Tak ty si čert. Ty si človek. Ja? Vyzeráš celkom ako ja. Len ti všeličo chýba. Jam. Skôr by som povedal, že ty máš kadečo navyše. Navyše? Prečo ťa Lucifer vyhodil? Pretože som vymýšľal a vynaliezal a vyrábal. A to je zlé. To sa u nás nesmie. Absolútne zakázané. A ja by som tak strašne rád vymýšľal. Ozjaba ťa. Neboj sa. Tu na svete môžeš vymýšľať a tvoriť, koľko sa ti zachce. Áno? Vlastne... Počuj. My dvaja máme vlastne rovnaký osud. Aj mňa môj majster vyhodil. To je skvelé. Tvoj vynález? Ale čo s tým? Čo s tým? Zakladať oheň pod kotlom bola vždy pekelne ťažká robota. A tak to musí zostať na veky. Preto nemám v pekle miesto. A ty? Ja som krajčír. Ale chcel som byť maliarom. Lenže všetci sa mi posmievali. Aj mne? No, vyškierali sa mi čerti. A
Čo si namaľoval? Napríklad toto. No, to je podarené. Tak pekne je na zemi. A preto to ťa ten tvoj Lucifer vyhodil. Vlastne preto to. Ja? To si beriem. A na čo ti bude manžeta, ktorú nemôžeš prišiť na rukáv? Pozri, zbabral som to. Ja? Ale kdeže? Aha. Keby tak bola ešte jedna na druhú ruku? Alebo niečo na chvost nemáš? Nemám, ale urobím ti. Ale budem krásny. Počkaj, a ja ti voľačo. Nestihol ho zničiť môj najmilší vynález. To som rád. Nazval som ho diaľko pozorovadlo. Najsladšie na svete sú bosky od múzy. S múzou sa môžete usmievať pod fúzy. Kto sa s ňou boskával, pekne ho odmenia. Ako mňa, veď môj kráľ je znalcom umenia. Keď múza na čelo vlepí bosk sladučký, bude nám veselo, zaspievam z horúčky, zdá sa, že je to tu, cítim jej záujem, dostávam teplotu. Asi ju milujem. Bravo, dokonale. Vaša serenáda je malý hudobný klenot. Predstav si, Anabela, že majster Giacomo skomponoval túto skladbu len pre nás. Bolo to čarovné. Mám úprimnú radosť, že vás otecko získal do našich služieb. A prečo jej cmúľa prsty? Necháš ju? Boskáva jej ruku. To je prejav úcty. Istotne viete, že u nás sú vždy dobrí umelci a učenci vítaní. Už som vydal príkaz, aby vás ubytovali v hlavnom krídle nášho kráľovského zámku, aby ste mali prístup do všetkých našich komnát. A aby vám vyplácali 100 zlatých dukátov mesačne. 100 zlatých dukátov. Grácia. Grácia, eccelenza. Čo hovorí? Ďakujem. Prosím. Prepáčte, že ruším. Idem zo zasadnutia Najvyššej kráľovskej rady. Vy ste mali zasadnutie kráľovskej rady. Dúfam, že si ma dobre zastupovala, Sofia. Giacomo, žiaľ, pre dnešok končíme. Teším sa na budúce stretnutie. Prečo si nás vyrušila, Sofia? Keby si vedela, ako božský hral, ty musíš vždy všetko pokaziť. Musím sa s otcom porozprávať o veciach, do ktorých sa ty vôbec nerozumieš. Ale Sofie... Tá je čo? Hotová čertica. Pst. Žongle! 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 Hop!
O čo ide, Sophie? Položenie nášho kráľovstva je mierne povedané vážne. Ja viem, no tak nemáme prostriedky na určité veci. Na všetky okrem vašich záľub, otec. Vy celkom zabudáte, že treba vyzbrojiť armádu, zveladiť poľnohospodárstvo. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja viem. Ale nezabúdaj, že my okrem umenia sa staráme aj o vedy. Vynikajúce vynálezy našich učencov nám raz dopomôžu k rozprávkovému bohatstvu. A koľko majetku vás už stáli tie vynálezy vašich učencov a pokusy, napríklad vyrobiť zlato? Priznávam. No, tak. Sofia, polituj. Darmožráči, podvodníci, ale budeme opatrnejší. Je krásny. A istotne aj veľmi cenný. Ale otec, vy ste kráľ a máte aj nejaké povinnosti. Prečo nedáš oteckovi pokoj, Sophie? A prečo sa ty pletieš do nášho rozhovoru? Dohodníme sa, deti. Sofia, ty vieš, že si celkom iste budúca kráľovna. A preto by ťa mali už teraz očakávať určité vladárske povinnosti. Ktoré, otec? Tak ja si myslím, že aby som sa mal starať o umenie a vedy, tak musíš si vrátať v rozpočte. Ja viem, že to bude ťažké, Sofia, ale ty to zvládneš. Ty mi pripomínaš nebohú matku. A ona tiež vládla za mňa. Súhlasím, otec. Tá Sofia sa mi páči. Videl si ten obraz? Je možné, že človek vytvorí niečo tak zázračne dokonalé. Keby som tak mohol. Poďme tak. Na kráľovský zámok? Počul si, že umelci sú tam vrelo vítaní? Akýže som ja umelec? A toto je čo? Na kráľovský zámok sa nedá len tak. Ani poriadne šaty nemám. Šaty? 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 Myslíš, že môžem? Pravda, že to všetko je moje. Teda, takéto je to vrece. Zase obraz? Nie. Vo veciach umenia sa obracajte na jeho veličenstvo kráľa. Ja rozhodujem iba o platení. Vaše veličenstvo totiž to nejde o kúpu obrazu, toto je dar, portrét kráľa Teodora. Poslovia ho priniesli dnes ráno. Kráľ Teodor? Čo to znamená? Predpokladám, že je to pripomienka dávnejšieho dohovoru medzi naším kráľovským veličenstvom a kráľom Teodorom. Aký to bol dohovor? O upevnení spojenectva rodinným zväzkom. Výborne. Nezvyčajne múdry vladársky počin môjho otca. Takže sa mám vydať za kráľa Teodora. Totiž to nie celkom. Bola reč o princeznej Anabele. O Anabele? Ale veď ja som predsa staršia a som dedička trónu. No, pravda, že?
A vlastne... Tak toto bude lepšie. Ja, kráľovnou našej krajiny, a Anabela, kráľovská manželka najmocnejšieho suseda. Výborne. Treba upovedomiť otca. Jeho veličenstvo už obraz videl. Áno. Čo prikázal? Vlastne nič. Nič? Jeho veličenstvo sa ráčilo vyjadriť v tom zmysle, že ide o vydarené umelecké dielo. Vraj ho vytvoril maliar, ktorý mal odvahu zdôrazniť totižto záporné črty výzoru kráľa Teodora. Toto povedal. A vravel niečo o Anabele? Princezna bola prítomná. Aha. Totižto. Smiala sa. Tak. Nuž teda, pán radca, ide o vladárskú záležitosť prvoradého významu. Rozhodovať o nej budem preto ja. Hotovo. Pozri sa, čo som namaloval. Toto je ten zámok. Aha. A toto? Ale veď to som ja. No? Ja. Aký som krásne škaretý. Dal si mi dar nad všetky dary. Môžem maľovať, som maliar. Ďakujem ti. No, je tam toho. No. Dal som ti šaty, ktoré menia človeka. Starý čertovský trik. Ale čo mám ja od teba? Také voľa, čo nemá nejaký čert. Ty... Volám sa Matej. A tebe ako vravia? F 8 miliárd 732 miliónov 967 122. To si vieš zapamätať? A meno nemáš? U nás má meno iba Lucifer. My ostatní máme čísla. Aha. A čo znamená to F pred číslom? Sme zadelení do oddelení. F, to je sektor faganov, falšovateľov, fanatikov, farizeov, fantómov, fifíkov, figliarov, fičkusov, fliaskačov, fluktuantov, frajerov, frázistov, frkačov, furtákov a fušerov. Všetci fosforickujú, fňukajú, fúčia, fúfňajú. Ale čo tu na zemi? Čo si tu počnem so svojím pracovným zadelením? Máš ešte jedno F. Na to nezabúdaj. Fantáziu. Fantázia? Už, tá sa nesmie používať. Absolútne zakázané. Kvôli nej ma vyčmaril. Celkom ma odpísal. Veď tu nad tebou nemá moc. Myslíš? Jasné. No, radšej skúsim. Haló? Uj, Lucifer, si somár. Parádny truľo. Starý prašivec. Napuchnutá, rozdrapená nula. Odporný tyrán, beznádený fušer, ukrutný spiatočník. A čo teraz? Budeš žiť na zemi. Predovšetkým musíš mať meno. Máš Filipa? Budeš sa volať Filip. A oblečieš sa, aby si vyzeral ako človek. Tak mi nájdi niečo také, aby som sa k tebe hodil. Pôjdem s tebou, pravda? Vari ťa tu nenechám. Mati, ty si... No, dobrý. Ale... Ja... Ďakujem ti. Čo to? To je stadiaľ. Vieš, povedal som také ľudské slovo. Ďakujem? Ďakujem. Odpadol. To je trest za to. Ale v ľudských šatách by ti zavadzal.
Tak si poď vybrať. To je také nečertovské. Aha, no. Ochutnaj, Matej? Myslím, že toto sa pre teba priveľmi nehodí. Ale prečo? Usmažím ti diabolskú roštenku, alebo... Skús toto. Iha! To je nádhera. Odbijem si kopyto. Vyzeráš celkom dobre. Ale čo s kováčom u kráľa? Musíme vybrať niečo také, aby ťa prijali s radosťou. Ale mne sa páči pracovať. Kopyto je fuč. Aj pazúriky. A čo také som povedal, no? Môžeš sa teda aj obuť. Chvála Luciferovi, ešte sú tam. Matej, No? a keby si našiel niečo také, aby som mohol vymýšľať, alebo robiť vynálezy? Pravdaže. Že ma to hneď nenapadlo. Budeš učencom, vedcom. Pozri. Pod toto sa dá všeličo skryť. Aj rohy. Cultus magnificus adit hominibus autoritarem. Čo vravíš? Aj tak. Ty nerozumieš po latinsky. To znamená, vznešený odev dodáva ľuďom vážnosti. Aha. Šaty robia človeka. Ako vravíš? Takže Môžeme ísť. Toto napríklad je prístroj na prenášanie hlasu. Počuť cezeň aj na kilometre. Tak to vyzerá, prosím pekne, samohyb na vozenie. Nech sa páči, samohyb. Tak. Toto je voz, ktorý sa vie vzniesť a lietať vzduchom. Pozoruhodné, zaujímavé, ale obávam sa, že... Všetko som vyskúšal, veličenstvo. A vedeli by ste vyrobiť aj zlato? Zlato? Aurum divinum. Ale áno, samozrejme. No tak, sa sústredte a všetky pokusy sústredte na zlato. A ostatné vynálezy? No tak môžete pracovať na čom chcete, ale... Ale predovšetkým zlato, milý doktor. Veľmi by ste sa nám tým zavďačili. Čoskoro vám zložím zlato k nohám, vaša výsosť. Dobre. A teraz k vám, milý majster Matias. Vaše obrazy nás očarili. Kupujeme všetky, by sme kúpili, keby sme chceli. Veličenstvo, príjmite ich odo mňa ako dar. Pre mňa je najväčšou odmenou, že môžem pracovať na vašom zámku. Po boku veľkých učencov. Otecko. Majster Matias, poverujeme vás namaľovaním portrétu našej mladšej dcéry Annabely. Chcel by som byť štecom maliarovým, zapletený v každom jeho vlásku, farby pleti na jazyku lovím, skôr než zatriem tvoju prvú vrásku. Chcel by som byť štecom maliarovým, molto bene možno vyznať lásku, začarujem kúzlom olejovým, tvoju krásu navždy do obrázku. O mio grande amore, o mio
dolce Madonna, o v srdci mám lásky more, o pre teba per favore. Viem, čo ste chceli povedať touto piesňou. Giacomo. Principessa. Pochopila som. Princezna, prosím, hlavičku vyššie. Prosím? Cara mia. Carissima. Čo sa tu robí? Portrétujem jej výsosť, princeznu Anabelu. Vaša výsosť. Aj majstra Giacoma. Toho na obraze nevidí. Prehrával mi svoju najnovšiu skladbu. Aby som sa pri sedení nenudila. Nenudila. Je božská. Stačilo. Môžete odísť, majstro. Vy počkajte, Matias. Koľko času potrebujete na dokončenie obrazu? Času? No času. 2 týždne. Ak princezna Anabela bude mať trpezlivosť aj naďalej. Bude. Však, sestrička, ten obraz súrne potrebujeme. Na čo? Ja si ho chcem ponechať. Ten obraz bude slúžiť vyšším štátnym záujmom. Pošleme ho kráľovi Teodorovi. Filip, počúvaj. Teraz nevyrušuj, majster Matias. Ale ide o rozhodujúci experiment. To pravíš vždy. Ale mali by sme sa konečne pozovárať. Filip. Niečo nedobré sa tu pripravuje. Má to už temer zlatú farbu. No, kus. Chutí ako zlato? Odkiaľ mám vedieť, ako chutí zlato? Vyskúšaj. Povedal by som skôr ako citrón. Ako citrón? Sub silencio? Tak medzi nami dal som tam aj citrón. Je to dobré. Mohol by z toho byť citrónový krém, až to stuhne. Žarty nabok, majster Matias. Tu ide o najvzácnejší kov. Netuhne. Zase nič, ani trocha. Filip. A toto už je 353. pokus. Upokoj sa, keby ťa niekto videl. To sa ti povie. Upokoj sa, upokoj sa. Ty si robíš, za čím ti srdce pišťalo. Maľuješ obrazy a ešte ťa za to aj oslavujú. Ale ja? Morím sa tu iba s výrobou hlúpeho zlata. Tak sa vykašli na zlato a rob, čo sa ti žiada. Myslíš, že môžem? Vaša výsosť. Vitajte v mojej skromnej pracovni. Prišla som sa pozrieť, ako pokračuje vaša práca, milý doktor. Toto je... Nádejný pokus, vaša výsosť. Veľmi nádejný pokus. To rada počujem. Ja vás nechcem súriť, ale isté nepríjemné okolnosti nás nútia. Doktor? Doktor? Zlato by mohlo všetko zmeniť k dobrému.
Áno, rozumiem. Už iba krôčik nás delí od epochálneho objavu. Ešte máme radi zlato. Zlato. Toho sa tak skoro nedočkáme, otec. Ale aj keby bol. Musíte už konečne kráľu Teodorovi odpovedať, kedy sa uskutoční sobáš. Ale keď Anabela sa nechce vydávať, ja ju nemôžem nútiť. Ona je taká krehká, jemná, čistučká. Ale treba splniť dohodu, ktorú ste s kráľom Teodorom uzavreli. Vaše výhovorky ho urážajú. Urážajú? No ale čo mám robiť, keď sa nechce vydávať? Ja som vtedy ešte nevedel, že Anabela... No iné by bolo, keby sa tak chcel oženiť s tebou. Ty si krásna, múdra a staršia. Prosím vás, otec, nevravte nezmysly. Prirodzene, že ja by som sa za neho vydala. Ide predsa o záujem našej krajiny. Ale on si raz zaumienil, že chce Anabelu. A myslí to smrteľne vážne. A ak mu v najbližších dňoch nedáte odpoveď, tak nám vypovie vojnu. Čože? Vojnu? Vojnu? Taký nezmysel, vojnu, počuli ste? A za takého ja mám vydať dceru? Tak to teda nie, to nech si vyhodí z hlavy. To vonkoncom nie. Otec, máte zlato? Máte peniaze na vojnu? Máte vyzbrojenú armádu? Quid agis prudenter agas et respice finem pice finem. Milý pán doktor, ja prišla som vás poprosiť. Servus humilimus, vaša výsosť. Prosím, ráčte si u nás sadnúť. Pre všetko na svete vás prosím. Zachráňte ma. Vyrobte to nešťastné zlato. Ak sa vám to nepodarí, budem sa musieť vydať za toho ukrutného, škaredého starého kráľa. A ja ľúbim Giacomo. Všetko vám poviem. Aj tak to každý vie. Nemáme peniaze na vojnu a ten odporný detko príde so svojou armádou a zničí nás. Ja sa musím obetovať pre naše kráľovstvo. Nie! Ja sa radšej zmárnim! Ja radšej zomriem! Princezna, no tak, neplačte. Uvidíte, všetko sa dobre skončí. Áno, sľubujem, princezná, pomôžem vám. No tak. Ako? Bude zlato? Bude. Aj keby som mal celé peklo obrátiť hore nohami. No, a máme to. Nechápeš? Máme to. No to je lepšie ako zlato. Taký mocný výbuch zo štipky prášky. A keď toho namiešaš viac. Filip, vynašiel si mocnú zbraň. Nový vynález. Tvoj výbušný prach. A tieto šaty. A kde bude král Teodor so svojou armádou? Čo ja viem? Radšej nie. Vieš, akú galibu by to mohlo narobiť? Poznáš iné riešenie, máš zlato. No, aj moje učenecké šaty sú na Frankfurte. Toto je tvoj najúžasnejší vynález. Filip,
Myslíš? No, podarilo sa. Dá sa to použiť na všelijaké možné spôsoby. Ukáž? No, pekné. A čo si oblečieš ty, Matej? Toto. Áno, pri tom potoku by sme sa mali stretnúť s nepriateľským vojskom. No. A kde je armáda kráľa Maximiliána? Ale otec. Otec. Čo? O jeho armáde reč nebola. Maršál Fileón má tajný plán. Je to pozoruhodný vojvodca. A ty sa mu páčiš. Otec, prosím vás, kto by v takejto vážnej chvíli myslel na telefatky? No, podľa mňa bola táto vojna celkom zbytočná, keby Anabela nemyslela iba na seba. Ešte, že nám pomáha kráľ Maximilián. Ale kde sa to vlastne tak z nerazrejky zjaví? A aké má úmysly? Prečo nám tak veľkoryso ponúkol pomoc? Aj ty si to zbadala? Veľmi sa ponáša na maliara Matea. No to je ako v námete na operu. Mladučký kráľ v prestrojení za maliara príde si poobzerať krásne princezny. A zaľúbi sa do jednej z nich. Takže Anabela sa aj tak nevydá za toho svojho talianského fidlikanta. Čože? Ty si myslíš, že Giacomo a Anabela... A to ste si nevšimli. Oni sa ľúbia. No to je katastrofa. Čo si s tým... Čo to bolo? Tuším tajná zbraň maršála Fileóna. Zvíťazili sme. Anabela, dieťa moje, už sa nebudeš musieť vydať za kráľa Teodóra. Jeho veličenstvo kráľ Maximilián a maršál Fileón. Privítame našich spojencov. Kráľa Maximiliána a jeho chrabrého maršála s najvyššími poctami. Iba im vďačíme za nečakané a šťastlivé zakončenie tejto vojny. Veličenstvo, hlásim. Vaši vojaci sa vrátili všetci do jedného. Zvíťazili sme bez jedinej straty. A teraz dovolte, veličenstvo, aby som začal s výcvikom vášho vojska. Potrebuje to ako soľ. Bez našej zbrane ich bol nepriateľ poviel čapicami. Ale tak to varej to. Maximilián, ďakujem vám, ďakujem. Vašou zásluhou som teraz voľná, slobodná.
Teší ma, že som vám mohol pomôcť, princezná Anabela. Krále Maximilián, naše kráľovstvo je vám zaviazané vďačnosťou, ktorá pretrvá veky. Ako sa vám môžeme odvďačiť za vašu pomoc? Všetky vaše želania sú vopred splnené. Na to vám dávame naše kráľovské slovo. Mám iba jedno želanie. Šťastie princeznej Anabely. Keďže som ju zachránil, ako sama vraví, chcem rozhodnúť, za koho sa vydá. Nechápem. No! Anabella sama rozhodne, za koho sa vydá. Kto je tento pán? Vari má právo hovoriť za princeznu? To je... Prepáčte. To je majster Giacomo, náš dvorný hudobník. Je trošku temperamentný, viete. Je to Talian. Si. No, Anabela! Mám teda váš súhlas, kráľovský brat? Čo skoro oznámim princeznej Anabele svoje rozhodnutie? No! Bravo, majstre! Pochopili ste, že nestačí dojímavo hrať na flautu. O lásku treba aj bojovať. Pravda? Čo som to vyrobil? To bola hrôza. Všetko vybuchovalo, horelo, hrmelo, lietalo, fičalo a kudlilo sa. A vojska kráľa Teodora utekali ako splašené sliepky. Fuj. Podarilo sa to dokonale. Dokonale. Ale čo bude ďalej? Myslím, aké šaty si teraz oblečieme, ha? Mohli by sme ešte niekoľko dní zostať takto. Ako kráľ a maršál? A prečo? Ako mocný kráľ môžem ešte všeličo vykonať. A čo chceš ešte vykonať? Nie. Povieš kráľovi, nech dá Anabelu za ženu Giacomovi a hotovo. Nie som si istý, či by Anabela bola šťastná s hudobníkom. Tebe preskočilo. Filip, tebe sa nepáči byť mocným? Čo ja viem, je to celkom príjemné. Vojaci ma poslúchajú, všetci mi volajú na slávu. Aj Sofia je ku mne milá. Ale najšťastnejší som, keď som Filip. Keď som ja. A ty si ty. Matej, buď zase Matej. Buď môj kamarát, veď ja ťa mám rád. Čo to bolo? Odpadli mi rohy. Už nie som čert do čertva. Veď ja som... Ja som človek! Ja som Filip! človek! Počkaj. Pristane mi to? Čo povieš? Budem sa takto páčiť aj Sofii? Tej sa páči najmä tvoj výbušný prach. Môj výbušný prach? Myslíš, že niekoho z tých ľudí aj zabilo? Matej, skoncujme to. Budeš opäť maliarom a ja To budem máš čas, čoho sa bojíš? Výbušný prach už nepoužijeme. No a keď si ešte chvíľočku požijeme ako kráľa maršál, komu tým ublížime? Nie, mne sa to nepáči. To, čo sme urobili, bolo zlé. Nebojíš sa, že ti narastú rohy a chvost? Mne?
Veď som človek, čo? Videl si, že od čerta k človekovi to nie je ďaleko. A od človeka k čertovi to bude asi rovnako. Táraž hlúposti. Mám rozum a srdce. Smiem rozmýšľať a mať rád. Nikdy zo mňa nemôže byť čert. Tak prečo chceš byť potom vlastne? Tak prečo chceš zostať kráľom? Keď to chceš vedieť, páči sa mi byť kráľom. A vlastne sa mi páči princezná Anabela. A chcem ju za ženu. Musíte sestre prepáčiť čakanie. Obliekanie je vždy dlhšie trvá, keď chce byť mimoriadne pekná. Teší ma, že práve dnes chce byť mimoriadne pekná. Choďte preč! Nechcem ho ani vidieť. Nechcem sa vydávať za takého... A ňu sa nevydám! Oblečím si nejaké šaty! Dnešný deň bude šťastným pre nás všetkých. Idem sestru posúliť. A neoblečiem sa a nejdem za ním. Prečo ma volá aký cudzí kráľ rozhodovať o tom, za koho sa ja mám vydať? Dobre vieš, že to bola jeho podmienka, keď ťa zachránil pred vydajom za kráľa Teodora. Uznávam, Teodor sa ti nepáčil. Ale Maximilián je predsa mladý, driečný, vie maľovať. Čo má po ňom? Chce ťa za ženu, tak poď. Ale ja ho nechcem. Ja ľúbim iba Giacoma a nikdy nikoho iného. Už raz bola vojna pre tvoje rozmary. Keby nám Maximilián nebol pomohol. Ak nám pomohol len preto, že ma chcel on sám, tak je odporný. Anabela, prosím ťa, rozmýšľaj trochu. Uvedomuješ si, akú hroznú zbraň má kráľov maršal? Tak ty myslíš, že by ju mohol použiť proti nám? Ja naozaj neviem, prečo sa všetci za tebou bláznia. Ale aspoň raz buď rozumná. Mysli na nás všetkých, na našu krajinu a na tú hroznú zbraň. Keď si rozhneváme aj Maximiliána, tak čo bude s nami? Kráľ Maximilián? Majster Matias? Veličenstvo, portrét je hotový. Myslím, že sa mi celkom podaril. Pozrite sa. Príjmite ho ako môj svadobný dar pre vás a Giacoma. Chcem kričať, nemám slova. Či dá sa zviazať znova? Raz pretrhnutá niť, kde zmizli moje múzy,
neriekli ani skúsiť. Už nechcem ďalej žiť. Addio, la dolce vita. Addio, smrť ma už víta. Addio, mia bella, Annabella. Ach, prečo si ma chcela? Oh, mio grande amore, oh, mia dolce Madonna, oh, prečo mám lásky more, oh, s Bohom buď, per favore. Giacomo, kráľ Maximilián rozhodol. Čo? Že sa mám vydať za teba. Láska moja, šťastie moje, amore mio. A preto musíme byť stále pripravení udrieť na nepriateľa všetkými silami všade, kde sa nám ukáže. A aj keby sa nám neukázal, jasné? Rozkaz, pán maršal! Správne. A preto musíme čo? Zvítiť, pán maršal! Veľmi správne. Zastaviť, stáť, raz a dva, a na miesta. Nohé, straň! Predkom dozadu, zadkom dopredu. Raz a dva, zadkom vpred, raz a dva, a opačne. Zemi, bruchom hore, zadkom dolu, raz a dva, a opačne. Zadkom hore, bruchom dolu, raz a dva, plasmolesmo, predkom zad, raz a dva. Povedal som predkom zad, a nie opačne. A k zemi, raz a dva. Filip! Zadkom do hora, bruchom dolu. A ešte raz. Zadkom do hora, bruchom dolu. Výborne. Tak. Pozor. Raz a dva. A teraz na koleno. Raz a dva. A vstyd. A na druhé koleno. Filip! A dva. A vstyd. Maršál Fileón! Okamžite prestať! Idem k vám! Rozkaz, veličenstvo! Pripraviť sa na privítanie veličenstva kráľa Maximiliána. Pozor! Vitajte, veličenstvo! Vítajte, veličenstvo! Dobre. Aké som ja veličenstvo? Nevidíš, Filip? Som Matej. Rozkaz, veličenstvo! Prestaň. Zavel vojakom, aby odišli. Máte voľno, vojačikovia, no poďme. Behom vpred, rozchod! A teraz rýchlo. Kabát dole. No. Kabát. Aj čižmy. Moje krásne poďme. čižmičky. A maršála sme sa zbavili. Aj kráľa Maximiliána, toho, čo chcel. Ten sa už nikdy nevráti. To som rád. A ja. A odteraz? Nijaké zázračné šaty. Tak. Chcem byť obyčajný Filip a konečne zas vymýšľať. Ale najskôr sa musíš obliecť. Ale do čoho? Ty máš aké šaty? Obyčajné. A malujem v nich rovnako dobre ako v zázračných. No, si skutočný maliar. Nefalšovaný. Daj mi tie obyčajné šaty. Budem v nich vymýšľať a vynaliezať. A už mi to aj myslí. Vidíš toho chlapa s drevom? Aha. No. Na čo sa tak plahočiť? Keby si náklad naložil len niečo takéto. Aha. Aha.
Nevideli ste kráľa Maximiliána alebo maršála? A to si ty, Sofia. Vyrušuješ ma. Prepáčte, že vás vyrušujem. Ale ako keby sa podzem prepadli, ja sa s nimi musím porozprávať. A čo také? Teodor žiada o prímerie. Prosí, aby sme mu oznámili naše mierové podmienky. Výborne, no konečne bude pokoj. No, ale kde sú tí dvaja? Ja bez nich predsa nemôžem. Bez ich zázračnej zbrane sa mi nepodarí zraziť kráľa Teodora na kolena. Tak, ako si to predstavujem. Nevideli ste... Prepáčte. Och, Sofie, chcela si niečo? Nevideli ste náhodou kráľa alebo maršála? Maršále na nádvorí komandoval armádu. Ale to bolo ráno, miláčik. Zabudil ma. Musíme sa im so všetkým priznať. Ale nie. Nemôžem predsa Sofii povedať, že som bol... No. Tak aspoň kráľovi. Kráľovi? No, kráľ nás pochopí. Ale ako sa k nemu dostaneme, keď Sofia nás hľadá po celom zámku? Filip. No, Filip vymyslí niečo. Historka. Takže vy ste čert? Ale teraz už nie. Ja som človek. Ako Matej. A vy, Matej? Som maliar. A maliarom zostanem. Á, maliar. Môj najnadanejší maliar. Veličenstvo, ale teraz nemôžeme u vás zostať. Ja viem, Sofia. Chcela by výbušný prach, alebo zlato. Bude sa musieť zaobísť aj bez jedného, aj bez druhého. Ale ako Sofiu poznám, ona sa už vynájde. Ale čo s vami? Všade nás hľadá. To je tajná chodba. Taká tajná, o ktorej viem len ja sám. A Sofia nevie. Poďme, nestrácajte čas. Ale rýchlo. Ale moje vynálezy. Ale rýchlo, stále rovno a potom cez pivnicu. Tam je zamrežované okno, je tam vyleziete. Dobre, veličenstvo, ďakujeme za všetko. Neďakujte, pomohli sme si navzájom. Rýchlo. Úctivý pozdrav princeznej Anabele. A srdečne pozdravujem aj princeznu Sofiu. Šťastnú cestu. A toto jej odo mňa odovzdajte na pamiatku. Tak, prosím. Filip! Matej! Odcestovali? Bez slova rozlúčky? No tak toto je lepšie, chápeš? Maršál pripojil zvlášť horúce slová na rozlúčku pre teba. Maršál. A
posíla ti toto. Čo je to? Neviem. Vraj, aby si na ňo nezabudla. No a výbušný prach? Ten vzali so sebou. Výbušný prach? No, zverili sa mi, že mali len jednu dávku výbušného prachu a tu sme použili v našej vojne a výbušného prachu niet. A toto je čo za nezmysel? Výbušného prachu už niet. No, Sofie, ako ťa poznám, ty si poradíš aj bez neho. Asi máte pravdu. Poradím. Vedel som, že sa dá na teba spoľahnúť. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty si mi nepovedal, že fúrik už vynašli. Prepáč. Ale mal si z neho takú radosť, že... Ale ten tvoj je aj tak o mnoho krajší. A lepší. Myslíš? Ja. Pravdaže? Aspoň viem, akí sme my ľudia. Šikovní a bystrí. Pozerám sa, čo už je vymyslené a čo ešte treba. A pustím sa do práce. Raz vymyslím niečo také, že... Tu? Tu. Á, je tu dosť hlboká voda. Neboj sa, to vrece viac nik nenájde. Ručíš mi za to?